Ahojte, moje meno je Sebastian Černian a rozhodol som sa natáčať videá s Pokémonami. Budem otvárať balíky, ukazovať vám moje najlepšie karty a tak. Dobre, mám tu pripravených super balíkov. Tento tu na Templar Forces. Potom tu mám takýto balík, kde je minca, promokarta, cenovka. Potom tu sú 3 balíky. A za tým mám moje 2 krabičky. Tak, môžeme ísť rovno na to. Začneme prvým balíkom. Nejde mi to vybrať. Kódisko. 4 karty, kartrík. Tak, túto kartičku už mám. Savbuka tiež mám. Tak hneď v prvom balíku mi padne takáto karta. Wow. OK. Tu máme Energy, Bramblin, Kirafar, tak. Teraz ideme na toto. Dobre, to radšej otvorím s nožnicami. Zase tu budem Viem, že či mi toto teraz pomohlo, ale to je jedno. Musím si to otočiť. Dobre. Prvý balík, druhý balík, tretí balík. Takáto pekná, veľmi pekná promokarta. A kódisko. No, môžeme ísť na to. Dobre, otvorím to zozadu, nebudem to vyberať zase jak blázon. Kódisko. Stará je vzadu, to je mi jasné. Drifblim, Dartrix, Jubil Village, Stantler, Janma, Hood, Cricket Todd, Sudwood. Veľmi pekná trenérka. Véčko. A tu je vestárka. Tak toto ma prekvapilo, akože v prvých 2 balíkoch hneď
najlepšie karty. Takáto je pekná. Dobre, môžeme ísť na ďalší balík. Ups, to mi nevyšlo. Kodisko. 4 karty. Kartrík. Energy. Ursaring. Featherball. Hippowdon. Drifloon. Psyduck. Sudwood. Magmit. Ralts. Takýto tu pekný tréner. Canceling. College. A takáto pekná holokarta. Dobre. Ešte tu máme jeden balík. Posledný. Ináč bol by som rád, keby mi tu padol Pikachu alebo Charizard. Veľmi rád by som bol. Kamo, není mi to otvoriť. No konečne. Kodisko. 4 karty, kartrík. Energy. Notwool. Unidefit Fossil. Dartrix. Hisian Bastulin. Pochiena. Glameow. Yanma. Swindon. Hippopastas. Neviem čítať. A Rapidash. Takže z tohto balíku nič. Dobre, a teraz si ideme pozrieť tie najlepšie karty. Počkať. Tie kódiska som tu všade pohádzal. Takže prvá je tu na hneď Včko. Potom tu máme túto promokartu. Sylveon. Ja som ju to dal iba kvôli tomu, že sa mi páči a je to holo, alebo reverse holo. A potom tu máme táto exa. Veľmi pekná. A tu máme Vestaru. Tak, to by bolo na dnes všetko. Čaute.